Tak pamätám sa na to ako 6-ročný, že brat mal stužkovú, bratová trieda sa dala ako tak do kruhu a mňa tak brat hodil do stredu. Malé dieťa som tam začal tancovať a každý z toho bol hotový, že fú, že ako tancuje malý chlapec. A tam ma zbadal aj tréner. Ľudia športový tanec vidia len tak zvonka, že je to krásne, ale nevidia do toho vnútra celého, koľko musíme trénovať, koľko musíme kvôli tomu, aby sme dosiahli nejaké umiestnenie, dobré umiestnenie, makať, ako sa vyčerpame, ešte ako zvládame pri tom aj pri škole tieto celé tréningy. Nestačí len dobre vyzerať, ale hlavná vec je tam kondička. Technika nôh, technika rúk, ako sa usmievame. Proste musíme sa trošku tak predať. S Monikou už tancujeme teraz 4 roky a fakt v dobrom aj v zlom sme spolu a dobre nám to ide a dobre si rozumieme. To, že kto som, alebo či som teraz tanečník, Róm, Maďar, Slovák, proste to neriešim to tak. Proste ja to vnímam tak, že som obyčajný človek, ktorý žije na Slovensku, ale okrem toho vie aj tú maďarčinu. Okrem toho je aj Róm a ešte je aj k tomu tanečník. Čiže ja som tak 3 alebo 4 v jednom. A neriešim to tak, že teraz ku čomu patrím. Alebo že teraz čo som, kto som. Som to ja a podľa mňa taký je, taký Tomáš, taký som ja. Na Slovensku žije približne 4-krát viac Rómov, ako sa k rómskej národnosti hlási pri sčítaní obyvateľstva. Prečo sa mnohí Rómovia ku svojej identite nehlásia? Aké to má dopady pre rómsku komunitu? Aké je to byť Rómom na Slovensku? Čo si o tom myslíte vy, mladí Rómovia? Ďalšie sčítanie obyvateľov nás čaká už na budúci rok, tentokrát aj online a s možnosťou hlásiť sa k viacerým národnostiam. Pozdravujeme vás z Edumy. Pridajte sa k nám a pozvite aj vašich kamošov, aby sa hlásili k rómskej identite. Ak chceme meniť veci k lepšiemu, urobme prvý krok. Povedzme nahlas, som Róm. Vyplňte dotazník, zdieľajte ho vo svojom okolí a pripojte sa na online diskusiu s rómskymi osobnosťami, ktorú môžete komentovať, pýtať sa a hlasovať za to, čo vás najviac zaujíma. Už teraz sa na vás tešíme a ďakujeme vám za zdieľanie.